Čaute, moje meno je Samus TV a áno, je to moje nové intro, presne tak. Rozhodol som sa, že si dám intro aj ja, keďže ho majú skoro všetci youtuberi, ako sú Selassie, mal aj Expo, je tam veľa, má ho aj Tomix Games, tak som sa rozhodol, že ho budem mať aj ja. Takže, áno, je to moje intro, nové. Ale v tomto videu vám chcem aj niečo oznámiť. A to je, že chcem natočiť, najprv vám oznámim niečo iné. Áno, dlho som nenatáčal hry, challenge a furt len vlogy. Jasná vec, natočím aj hry, aj challenge, keď príde na to správny čas. Presne tak, keď príde na to správny čas. Dobre, druhý oznam je taký, že idem natočiť hneď Hero Zero hru a k tomu natočím aj Mafiu 1. Vravil som vám už predošlom videu, že natočím Mafiu, ale najprv natočím Hero Zero. Naozaj sa mi tam darí a ukážem vám, ako sa mi tam darí. Dobre, ak sa vám videjko páčilo, dajte like, ak nie, nedávajte nič. A lajkujte, komentujte, odoberajte, ja sa s vami lúčim. Čus.